Takže ja som mu to dal, tento vtip bol Chuckovi Norrisovi, a ja ho neviem tak pekne interpretovať, lebo ja len tam nadávam veľa. No tak tam by sa to tak akože hodilo, len dá sa to povedať aj nežnejšie. Napríklad. Prečo Chucka Norrisa porodila rovno jeho teta? Lebo sa nikto neodvážil spať s jeho mamou.